Takže dnes nám prišla Audi Q7 3 TDI 200 kW, kde v inej garáži menili rozvody, aj váčkové riadele, no a posúďte sami, ako ide ten motor. Je tam počuť linčekovanie, takže predpokladáme, že to nebolo dobre spravené, takže uvidíme, keď to rozoberieme, aké budú problémy. Či je nastavené správne časovanie, či je nastavené správne excentrický pohon. Vidíme sa v ďalšom zostrihu. Vraciame sa späť v príbehu Audi Q7 3.0 TDI 200 kW, ktorá bola po výmene rozvodov v inom servise. Rozobrali sme motor, v podstate rozobrali sme kryty rozvodov. Prišlo sa na jednu zaujímavú vec. Jedna saciavačka, ako vidíte tu, tak prišla o jeden zub. Čo sa týka tejto strany, tak tu je to vidieť takisto aj na videu. Na tejto strane je všetko v poriadku, tu sú vačky, aj ozubenia ešte fajn. Tu je vidieť opotrebenie na tejto výfukovej vačke, ale to je relatívne v poriadku. Pravdepodobnosť toho problému, prečo sa toto stalo, je, že boli zle nastavené excentrické pohony na vačkových riadeloch. Oni boli presne naopak nastavené, ako majú byť. Takže bolo tam vysoké pnutie a ten excentrický pohon netlačil na tú vačku zvislo, ale tlačil zo šikma. A tým pádom tie zuby dostávali záber na axiálne sily a ten zub sa preto aj zlomil. Takže takto to vyzerá. Rozvody boli menené. To vidíme tu, rok 22, takže už boli menené. To je v poriadku, to môžem použiť. No, ako budeme postupovať ďalej, tak všetko si to očistíme, zhodíme vačky, skontrolujeme si hydraulické zdvihatka, porovnáme ešte, či nie je nejaké poškodené na tých vačkách, ale podľa všetkého vyzerá, že jedna vačka bude musieť ísť znova. Bohužiaľ, aj keď bola menená, ale takto to je vidieť, keď sa menia vačky a rozvody proste v servisoch, ktoré s tým nemajú skúsenosť. Väčšinou s tými vačkami býva problém, hlavne kvôli tomu, že nie je správne nastavené excentrické ozubené koleso a časom začnú buď hrkať, alebo sa dolamú tieto zuby. Takže treba si vyberať, kde si necháte vymeniť vačkové riadele a rozvody, pretože môže sa stať niečo takéto.
Takže v pondelok som vám natáčal video z tejto Audi Q7, ktorá k nám prišla po zásahu v inom servise, kde menili už teda reťazové rozvody, váčkové riadele. V podstate mali tam byť aj menené aj niektoré zdvíhatka ventilov, bohužiaľ iba tie, ktoré boli že vraj mäkké. Kvázi majú sa meniť vždy všetky zdvíhatka. Pokiaľ je vidieť poškodenie na niektorých zdvíhatkách, tak my meníme vždy komplet všetky zdvíhatka. Nemá zmysel nechávať dožiť polovicu zdvíhatiek a meniť len polovicu, ale proste keď už to je rozobraté, tak tam vymeníme proste vždy všetko. Natáčali sme video v pondelok, dneska je štvrtok, auto je otestované, poskladané, umyté, motor je kompletne pretesnený. Ako ste počuli, tak zvuk motora je úplne niečo iné ako bol predtým. Na videu som zachytil takisto zlomený váčkový riadel, ktorý môžete vidieť. Stalo sa to pretože niekto, kto na tomto aute menil váčkové riadele, si neuvedomil, akým spôsobom sa nastavujú excentrické pohony váčkových riadelov a spravil to presne naopak, takže sila, ktorá pôsobí na váčkové riadele, bola nadmerná a váčkové riadele sa mohli takto tým pádom zničiť a takisto mohol odísť motor. Našťastie sa to nestalo, majiteľ vozidlo doniesol k nám, my sme to rozobrali, definovali sme závady sme odstránili, váčkové riadele sme nastavili tak, ako majú byť, vymenili sme všetky zdvíhatka a výsledok ste videli. Takže pokiaľ si chcete dať vymeniť reťazové rozvody, prípadne váčkové riadele alebo akýkoľvek iný zásah na nejakom takomto vozidle, či už je to Audi SQ7 alebo je to Audi Q7 alebo akákoľvek iná Audi, tak určite odporúčam nechať si to spraviť v takom servise, ktorý sa špecializuje na takéto práce a vie, čo robí. U nás na každú prácu dostanete za ruku 2 roky, či už to je na výmenu rozvodov alebo na iné servisné zásahy, ktoré budeme realizovať. Takisto je to na tesnosť motora a takisto aj na komponenty, ktoré meníme. Reťaze odporúčame meniť približne po najazde 200 000 km, aspoň minimálne reťaze skontrolujte. Nechajte si skontrolovať v špecializovanom servise na výmenu reťazových rozvodov. No a pokiaľ máte podozrenie, že motor nejde tak ako má, alebo má nejaké iné zvuky, určite neváhajte a neodkladajte výmenu rozvodov. It's so